Čaute, určite vás zaujíma, ako som sa sem dostal, ale aby som vám na to vedel odpovedať, musíme sa vrátiť na úplný začiatok. Dnešná úloha. Dostan sa do hradu a získaj poklad. Rozumel si? Nebude to ľahké. Hlavne bude nápadný. Ako list. Ako žížala. Rozumel som, už ja odchádzam. Oh my god, bro. Musím odlákať tohto vojaka a potom na ňo skočím zozadu. Ani nebude vedieť, že odkiaľ to prišlo. No tak, toto nevyšlo, jak som čakal. No nevadí, nejak odtiaľ to vylieziem. No tak toto bolo pekne trapné. Vieš čo, dohodnime sa, že si nič nevidel, nic si nevidel. No, konečne som pri moste. Hej ty, pusti ma. Najprv musíš povedať heslo. Emerald. Nie. Slova. Ale, choď už niekde. Musím niečo vymyslieť. Čo také? Aha. Čaku Ferenci, ako sa máš? Heslo, prosím, heslo. Však heslo je heslo. Správne. Hej ty, lemúr, heslo je heslo. Ale teba nepoznám, takže nemôžeš ísť donútra. Musím vymyslieť niečo iné. Vylezem hore do tohto okna a už sa dostanem konečne donútra. Takže... Ježiši Kriste, prepáč, čo som nechcel. No dobre, tak radšej vylezem tu a tu už hádam nikto nebude sedieť na záchode a nikto tu ani hádam nebude. Dobre, je to tu čisté zatiaľ. Aj, jak vidím, mám návštevu. Poď sem, chytím ťa a hlavu už nebudeš mať. Tak toto boli veľmi slabí chlapci. Poďme ďalej. Hej, čo sa tu deje? Prosím niekto, zachráňte môjho syna. Padol do vody a chce ho zjesť pavúk. Už aj som tam, madam, nebojte sa. Aj. Melóny, nechcete melón. A za koľko starý? A že si to ty tak 60 emeraldov kus. A čo som, banka? Neviem, ale ja som poctivý obchodník. Aj, chlapci ma našli. Aj. Vieš čo je najlepšia vec pri boji? Meč? Brnenie? Nie. Dobrý plán. Ja mám plán. Zostať za tebou, keď začne boj. Takže tvoj plán je bežať? Presne. Najlepšia obrana je útek. Už som veľmi blízko, cítim poklad. Aha, jeden vojak. No tak aha, troška viacej ich je. No nevadí, poďte do mňa. No, cesta je otvorená, hneď som tam. Chlapci, toto mi nerobte. Tak si spravím vlastné dvere. Čo mám už robiť? Ale no, vy ste všade. A konečne som tu. To, čo som hľadal. Chris, čauko. Môžem podpis? Brácho, nepočuješ dramatickú hudbu. Už sme na konci, choď preč. No, pustite hudbu. A je to tu. To, čo som hľadal. Jedno zlaté jablko. To je všetko. Aha. Koho to tu máme? Živého ma nechytíte nikdy. Nie, že skočíš, keď ťa nechytím, mňa vyhodia. Dovidenia. Nakoniec ma aj tak našli. Jak som dopadol, to už nikto nevie.